VIP-Cop. VIP. Že o tanečnú muziku nie je núdza ani na strednom Slovensku, sme sa presvedčili v momente, keď sme sa s našim štábom ocitli vo fanklube v obci Breznička, kde sa konala akcia z produkcie portálu Techron.sk. No a o čo vlastne išlo? Táto party je vlastne akože druhý rok pokračovania Techronu.sk. Toto je Techron a vy pozeráte Gul TV. Robíme to všetko spolu po prvé dvoch party, čo vlastne Team Mike spravil ako sám zatiaľ v Techrone, tak sme sa dali dokopy a už potom sme vlastne so všetkým robili spolu. Spojil som sa s týmito talentmi, poznali sme sa samozrejme už dávnejšie. Slovo dalo slovo, začali sme robiť akcie. Mne ako sa páči v Techrone, super, mal som ponuky robiť aj rezidenta v jednom podniku, odmietol som len kvôli tomu, že Techron, že sme behali po mestách, že sme kočovali fakticky a učili sa novým veciam, získali skúsenosti. Dúfame, že nám to pôjde ďalej viac a viac a viac a viac. Prvý rok bol dosť ťažký, nakoľko nás nikto vôbec nepoznal. Dostali sme sa troška do povedem na základe toho, že sme si zahrali na Be Free. Be Free je určite sen každého DJ-a, aby odohral tam proste svoj set. To, čo sme vedeli. Určite viem, že teraz, keby sa to znova stalo, že sa tam dostaneme druhýkrát, tak už tam idem s väčšou pohodou. Určite viem, že by som vyťahol úplne iné tracky, ako to bolo minulý rok. Na nemenovanom portáli nás akože ohovorí po čiernu zem, že vlastne dedinský jazdci. Ako... To bola pre nás akože veľká neznáma aj doteraz stále neviem, že vlastne komu ďakovať za to, že sme sa tam vôbec dostali. Mysleli sme si, že vlastne Be Free bude proste taká štartovačka. Od tej doby sme sa snažili robiť nejaké vlastné akcie. Chceme zobrať do plénamu nejaké kultúráky, robiť nejaké väčšie akcie. Veľakrát je to o tom sponzoringu, že vlastne človek nezaujíma, ak nezavolá nejakého zvučného headlinera, ak tam není kvalitný zvuk, kvalitné svetlo. Treba si asi uvedomiť to, že aká je doba, že vlastne klubová scéna v dnešnej dobe je dosť úbohá. Ako veľká čest promotérom, ktorí si dokážu zavolať nejakého DJ ako Eric Morillo alebo Paul van Dijk. VIP-Cop. Niekde si dovolím hrať tvrdšie, niekde zase musím hrať známejšie.
aby mi tí ľudia neodišli z parku. Na začiatku som sa trošku potrápila, ale neskôr sa tí ľudia chytili a začala dobrá atmosféra, takže dostalo to svoje grády a zahrala som si dobre. Hrám sama za seba, neriadím sa niekým iným, nikto není môj vzor a snažím sa dať zo seba vždycky maximum a podľa mňa sa nedá riadiť nejakým vzorom. Človek buď cíti tú hudbu, alebo nie. Katka je náš veľký talizman, nakoľko neniešie u nás tak dlho. Ja som rád, že existujú proste takéto baby, ktoré sa neboja vystúpiť pre verejnosť, postaviť sa za mixážny pult, odovzdať zo seba to najlepšie, zabaviť ľudí. Ja len dúfam, že keď sa dostane úplne vysoko, že začne rada, kde na Ibize, že mi dá autogram. Teraz sme boli, ako ja som bol rezidentom v Brezne, v klube Magicu. A podobne som bol tiež rezidentom do klubu Magic spomínaného. A momentálne Krupina, Slovanku, podobné kluby ako pán Brezníčka. Ahoj, ja hrám veľa štýlov, tech house, minimal. V akcii momentálne vezme na Trnom Slovensku a to tak dvakrát do mesiaca. Klubová scéna podľa mňa strašne upadá, pretože väčšinou sú ľudia teraz zvyknutí na to, čo zahrá všetko v rádiách a je strašne veľký problém v tom, aby ľudia tancovali na veci, ktoré nepoznajú. Pán Filipiak, vy ste majiteľom tohto podniku už ako dlho? Prevádzkujeme to už viac ako 6 rokov. Ako sa vám darí? Posledné roky boli super, teraz máme trošku nejaký útlom, je potrebné robiť nejaké zmeny vlastne po 6 rokoch. Naša klientela nie je... Nepatrí medzi tú najmladšiu generáciu, ktorá chodí na diskotéky, takže viac menej oldisky, potom komerčná muzika, niečo podobné vlastne, ako aj máme dneska, čiže techno, také houseové veci tiež. V podstate ľudia chodia z takého širšieho okolia, je to okres Lučenec, Poltár, niečo Rimavská sobota, Veľký Krtiš, vlastne je to taká pádovosť obcí okolitých. A aké sú ambície do budúcnosti? No, ako som už hovoril, to leto je potrebné urobiť nejaké zmeny, čo sa týka zariadenia, techniky, hlavne tá svetelná technika je trošku zastaralá, takže to sú také priority, ktoré by sme chceli v priebehu tohto roka urobiť. Volám sa Peter Filipiak, som z fanklubu Brezdička, chcel by som pozdrať všetkých divákov televízie Klub a pozvať ich na naše party. Ty Mike. Mlino, ahoj. Kafu, ahoj. Zdraví DJ Wizard, ahojte. Pozdravujeme divákov Glu TV, ahoj. Pre televíziu Glu TV, Ron z Ron. Ja som DJ Katie a zdravím divákov Glu TV. Toto je Dechrom, pozeráte Glu TV. Super pecka.
čo sa deje v zákulisí klubovej scény u nás aj v zahraničí. Hi, this is Roscoe from the Red Bull Music Academy. Hi, to Club Life by Manuel de la Mare. This is for Club Life, Angel González. Exkluzívne rozhovory, to, čo sa nedozviete. This is John Tejada. This is Crazy Sonic. This is Chris from Blue Martini. Hi, this is Ronsky Speed. Hi, this is Dramagic. I'm Junior Deep, and this is my brother, Guilherme Lopez. Hi, this is Mark Merwick. I'm DJ Jack Master. Ciao, DJ Gabbana. Hi, I'm Brian from Frankfurt. You're watching Club Live. This is DJ Amok. DJ Kadolik. DJ Valderson. Amigas. Get Explode. Tak jo, ja som Kato z Prago, pičo. Then you're watching Club Live on Blue TV. And we are in the Glue TV. And you're watching Glue TV. Glue TV. And I'm now here for Club Life. And you're watching Club Life. And this is Club Life. And you're watching Club Life. And you're watching the Club Life show with Red Bull Music Academy. Beep. Go. Just go. Mere. Bye.